Pripravení, ako sa vy máte. My super, Valer. Lebo... Dobre, Vlado. Nezdržujem. Inak písali mi ľudia SMS-ky, že prečo ste ma tak nazvali. A v zápätí, sa mi, tak voláš. V zápätí mi jedna pani napísala, že prečo toho Miška voláte Miško. A tak mi napísala, že Miška, prečo volá Miško, že on sa prečo volá Michal, aby som ťa tak presne volal. Tak, hej, ďakujem, máš pani. Veľký, veľmi silný fan klub. Ano, ja vám ti... ďakujem, pani. Ja ti prezradím, že Mišo nemá rád, keď ho niekto volá Miško veľmi. Ja, ne, ale Zuzka to odpúšťa napríklad. To je pravda. Ale už to tak. Už ma zaspievame mu jeho obľúbenú spávanku Mišovu. Áno, áno, zaspievame. No. Šikme oči, chodte spať. Šikme oči, chodte spať. Od vlastných, toto od vlastných. Lebo od bratov. Lebo zavraneli. Nie, práve naopak. My sme ti chceli to zaspiať, pretože sa to na nikoho iného nehodí. Tak. Michala, v tomto prípade je Valer úplná pohoda. Ja milujem tento program. S obrovskou radosťou sa stretávam s vami, s tebou, s vami, s vami. Môžete to nejaké dojímať. To vyzerá... Ešte si to mohol si ešte robiť s vami. S vami nie. Poznáme. Mená hostí, ale čo s nimi? Nejaká romantika. To uvidíme. Ide romantika. To je, ty. A to vyzerá... Sa tisne do oka. Len Titanic sa potopil, hej. A... Čiže, počkaj, to znamená to, že nebude Titanic 2? Postavia nový. Tak ma oba brali.